Naše séra sú naformulované s primárnym cieľom zamerať sa na konkrétny problém pleti. Obsahujú kombinácie aktívnych látok, ktorých úlohou je prenikať do pokožky a na základe špecifickej formulácie riešiť konkrétny problém pleti, ako sú napríklad rozšírené pory, ochrana pred predčasným starnutím či nedostatok hydratácie. Séra sú medzi sebou kompatibilné, je možné ich používať ráno a večer. Ideálne je sledovať odporúčanie na obale označením Day-Night. Ak potrebujete riešiť viacero problémov pleti, séra môžete striedať spôsobom jedno ráno, druhé večer, ale rovnako tak ich v rutine vrstviť. Vtedy najskôr aplikujeme najredšie a potom vrstvíme hustejšie sérum. Séra aj krémy sú bez parfumácie a vhodné ako pre ženy, tak i mužov. Sú tiež vhodné pre tehotné a kojace ženy. Ideálne množstvo na jednu aplikáciu je jedno stlačenie pumpičky na tvár, krk a dekolt. Antioxidačné a Pore Minimize sérum sú veľmi ľahkej gélovej konzistencie, zatiaľ čo hydratačné a anti-wrinkle sú emulzné mliečne séra. Antioxidačné sérum je najvhodnejšie použiť ráno, kedy chráni pleť počas celého dňa pred voľnými radikálmi a predčasným starnutím pleti. Obsahuje silné antioxidanty, najmä resveratrol, kyselinu ferulovú a zelený čaj. Vzhľadom aj na obsah hydratačných látok môže slúžiť pre mastné zmiešané typy pleti aj ako hydratačné sérum. Pore Minimize sérum je naformulované na použitie ráno aj večer, kedy účinne bojuje s veľkou vizibilitou pórov, prečisťuje ich a tiež reguluje tvorbu mazu a ich následné upchávanie. Obsahuje dve najúčinnejšie zložky na zmenšenie viditeľnosti pórov – niacinamid a kyselinu salicylovú. Je vhodné pre všetky typy pleti, predovšetkým mastnú a zmiešanú. Časté používanie kyseliny salicylovej však nemusí sedieť v suchej a citlivej pleti, v tomto prípade by sme odporúčili menej časté a len lokálne používanie. Hydratačné sérum sme naformulovali tak, aby obsahovalo dôležité látky nielen na hydratáciu a výživu, no najmä na podporu kožnej bariéry. Obsahuje ceramid NP a komplex ceramidov, ktoré sa nachádzajú v našej pokožke a vekom sa prirodzene strácajú, čím sa narúša bariéra našej pleti. Hydratačné sérum dokáže pomôcť s dehydratáciou, pocitom pnutia či nedostatkom výživy. Anti-wrinkle sérum je naše najvýživnejšie sérum. Okrem hydratačných látok obsahuje aj výživné oleje, no najmä peptidy, ktoré účinne cielia na prvé známky starnutia, ako sú jemné linky a vrásky. Sérum je vhodné skôr pre suchšie typy pleti a zrelú pleť.